Nasz Damianie, wiecie, A co na peněženku? Otvorený kufor. Peněženku hledáš, že? Čo mi padlo? Ja, jaký Nič. zlatý. Som sa slakol, že čo mi padlo. Viete čo mi? Že si mám dobre zabávať a že mám žuvávať až do rána. Co povedal? Kámoš. No, chodź, ja niech zobaczę. Dámy a páni, pozrite sa, kufor otvorený. Uzykę. Rýchlo, zrychlite to, pane. Čo urobíme? Zazipsujeme kufor. Dámy a páni, poďme. Hľadám peněženku, samozrejme. Keď hľadáme peňaženku, zazipsujeme kufor. Tak to je. Veľké vrece zazipsujeme. To ty sa žvu. Tichučko, následne máme vrecko, odzipsujeme, horné vrecko poprosím. Určite. A tu pozrite sa, hneď. Taryfik. Do šľaka! Toto nie je možné, prší. No určite, peněženka. Lasty, ty si vychytal. Lasty, aj v daždi peněženku. Áno. Hore je strop, pozri, Moment. hore je strop. Lasty, nevieš sa, ale ty si vychytal. Šakla, prší. Do šľaka. No, Ale hore je strop, hej? to je veľa aj na mňa. A sladká voda. Harry Potter. Do šlaka, prší. Poďži sladká voda. Do očí. Ježiš, mňa brucho boli z toho smiechu. A fofr teraz. Dobre, dáme. Pička. Pičkarta. Ty idioti. Pičkarta je. Tichučko, poprosím ticho, osobne sedí. Tak určite. Takže, No. my sa hľadáme tú kartu, hej? No to určite. Čiže vybrali sme si peňaženku z horného a predného vrecka a teraz následne ju otvoríme takto. Otvoríme. Vysunieme kartu, ktorá sa nachádza v druhom vrecku z hora. Počkaj, v druhom. V druhom vsuvnom vrecku. Ty kokotieš. Z vsuvného vrecka vysunieme Čo je veľa, kartu. to je veľa. Nech sa páči. A meno je tam? Tichučko. Meno autobus SAD. Martin Matúš, áno, určite. SAD. Martin Matúš. Odovzdáme Marii. Nie. On je odovzdaný. Tichučko. Dovolte, aby som ďalej pokračoval. Peňaženku následne vložíme naspäť do horného predného vrecka, Idiot. ktoré sa ešte hneď otvoríme si vrecko, vložíme peňaženku, otvoríme vrecko, zazipsujeme horné predné vrecko, tak, kufor, dámy a páni, pozdvihneme z pupka, Odložíme. Ty si idiot, ja jebne z teba. Položíme pred dvere. podáme ho nosičovi a nosič ho položí pred Tak dvere. určite. Toto je idiot, toto je A ďalej? idiot. Kartu stále, ako vidíte, kartu stále držím v ruke. Vidíte? Hej. A teraz? Čári, mári. Musíme zakrať tú kartu, viete, začarovať. Tak určite. Čári, mári, pok. Nie je karty. Uj, medzi tie Fúha. spojené ruky to tam dávaš. Viete, a nemám ani... Vidíte, že tu karta bola? Vidíte, že by tu bola Kartu karta? ma už majú, vidíte, ja som kúzelník, ja mám. Ako som to spravil? Ako? Nikto nevie. Ani sám, ani ja sám to neviem. Len Maja to vie, že... A máš čo na tej karte, či ma ujebuješ? Áno, nejakých 35 až 3 eurá. Takže mi vyjde na autobuse. No určite. Myslím si, že nie. No, Vychytal. končíme pozornosť. Počkajte, nie, my musíme ešte zistiť, koľko máme na karte. Poprosím si kufor. Nie, kartu. Nie. Z karty to nevyčítame. Poprosím si kufor. Požiadame nosiča, aby nám priniesol kufor.